Musím byť tuto na pódiu, lebo ja nikdy netuším, aký slide ide ďalej a mám takú dobrú nápovedu. Ale chcel by som teda porozprávať niečo na tému GIS archeológii. S tým, že keby si to tak ako trošku rozdelím, tak teda rozdelím na tému GIS ako dokumentačný nástroj archeológii, GIS ako analytický nástroj a GIS ako nástroj na vizualizáciu. Ale ťažko v tomto hľadať jednoznačné hranice. Ukážem vám zo pár prípadových štúdií, či už využite na archeologických expedíciách alebo nejakých konkrétnych vecí, čo sme riešili. Ale ťažko povedať, že jedno by bolo toto a len toto, druhé toto a toto. A možno na začiatok začnem takou motiváciou, a to je vetou nestora českej archeológie, profesora Eugena Neústupného, ktorý bohužiaľ túto jar odišiel. A on kedysi prirovnal význam využitia GIS-ov k radiokarbonovej analýze. Ono, tá radiokarbonová analýza totálne zmenila svet archeológie, pochopiť časové súťažnosti a podobne. A práve v GIS-ovi je to zaujímavé, že priestor je de facto jedinou pozorovateľnou vlastnosťou archeologických objektov, okrem nejakých tých formálnych vlastností, ako je veľkosť črepu, farba črepu a podobne. Ono aj tuto je dobrý príklad, že máte črep, typická vec, s ktorým sa archeológovia stretávajú, ale trošku iná je tá informácia, keď zistíte, že ten črep je niekde z vrchu nádoby a na základe toho viete tú nádobu datovať alebo určiť tvar. Trošku iná je to informácia, keď zistíte, že tá nádoba bola niekde z rohu ako príloha, na základe toho sa dá veľa vypovedať. Keď ten hrob bol situovaný niekde v chráme, pri nejakých významných miestach, to indikuje významnú osobnosť. No a samozrejme, až idete do nejakých priestorových súvislostí, že zistíte, že hovoríme o Sýrii napríklad. A ono taký z archeológii, ja aj používam takýto príklad, že ľudia si od začiatku uvedomovali priestor, takže toto je prvý praveký GIS, pokladaná najstaršia mapa na svete a je tuto z nedalekej Moravy, vlastne na Mamutovom Klivirita, okolo 25 000 rokov stará. Prípadne tuto máte ukážkové GISy z Mezopotánie, kde tuto máte katastrálnu mapu, neviem, či je to vektorová alebo hlinená katastrálna mapa, a toto máte atribútovú tabuľku. Nevriac o tom, že prvé mapové diela robené v Sudáne, egyptskí geodeti sa dostali niekde až na známky. Takže pripomeniem teda GIS ako dokumentačný nástroj a teraz použijem príklad archeologického výskumu. Ten vyzerá zhruba takto, ste na nejakom mieste, ste tam týždne, mesiace, roky, dokonca 10 ročia. Závisí od toho, či je to záchranný výskum, systematický výskum atď. Občas tam teda niečo nájdete. Toto je napríklad nejaká váza pri rímskom hrobe. Toto je asýrsky záchod, kolega sa hneď rozhodol pre experimentálnu archeológiu. Ale archeológia má takú veľmi zvláštnu povahu ako veda. Je to najdestruktívnejšia veda na svete, alebo jedna z najdestruktívnejších. Vy čokoľvek, čo vykopete, zároveň zničíte. Takže je to na vás, že ako dobre to viete zdokumentovať, ako dobre stade viete vyťažiť tie informácie, a ako s tým viete ďalej potom pracovať. Takže naozaj našou takou povinnosťou ako geodetov, bioinformatikov je pomôcť archeológom zdokumentovať tie veci, zaznamenať ich priestor, polohu, časové súťažnosti. S tým, že ako geodeti a bioinformatici využívame fakt širokú bázu technológií od tých základov ako budovanie bodových polí. Tuto sme presvedčili kolegov, že síce sme zabudli statívy, ale GPS-kou sa merá na Zemi. Až po klasickú geodéziu, prípadne veci ako fotogrametria a v tomto je veľmi toto zábavné, to integrovanie technológií, nečakaných vecí a postupov. S tým ale, že keď chcete robiť naozaj dobrú a kvalitnú dokumentáciu, tak musíte mať dobre vymyslený ten konceptuálny model a tam často dochádza k problému, že komunikujete s archeológmi, ktorí sú ľudia so skvelým vzdelaním, ale je to väčšinou vzdelanie z humanitného sveta. A vy musíte začať vysvetľovať, že sonda s veľkým S je niečo iné ako sonda s malým S a podobné záležitosti. Prípadne číslo 1 a číslo 001 nie je úplne to isté. Každopádne je to dlhá diskusia, ako nastaviť dobrý konceptuálny model.
V poslednej dobe ja som strávil roky v teréne, ale posledné roky ten terén vyzerá tak, že sa človek presunul už do kancelárii. Tie rúška nie sú kvôli korone, to je pred pár rokov, sú kvôli púštnej búrke, čo sa tam dostala. A celé to napríklad je o tom, ako vy veľmi zložitými metódami, fotogrametrie, výpočtami, šialenými výpočtými silami dostanete 3D model, ktorý nakoniec tak či tak tí archeológovia potrebujú dostať do 2D priestoru. Ale na druhej strane je to už poctivá 3D dokumentácia a čo som napríklad rád, že kvôli GISom sa nám podarilo zabezpečiť to, že archeológovia to, čo nájdu v teréne, vedia, ako to nafotiť, zamerať do vycelacie vody a behom pol dňa vedia výsť mapou do terénu. Výrazne to uľahčuje tú prácu, zvlášť kvôli tomu, ako som spomínal, že tá archeológia je destruktívna veda. Ešte ukážka je také dokumentácie. Toto sú obrázky, ktoré vidíte z Iraku. Tam sme dostali lokalitu, ktorá je jedna z najzničenejších na svete. Je to kvôli pádu režimu a vykrádaniu. Toto, čo vidíte ako mesačný povrch, sú vykrádacké tunely a výkopy. A napríklad riešili, že čistou lokalitou niečo vieme spraviť a zachrániť ju. A podarilo sa nám tie dáta naše dostať do mobilu a takto sme prvú sezónu celé týždne blázni s mobilom v ruke prečesávali púšť. Nikdy sme tam neboli sami, buď nás strážila armáda alebo archeologická polícia. Trošku nás pobavilo, ako sa ľudstvo nemení, že jedného dňa kolega našiel nevybuchnutú bombu z irackého konfliktu a na druhý deň sme našli 5000 rokov staré projektily, takže ľudstvo sa nikde nepohlo. A jednoducho, toto je nejaký záznam, či už tých našich trás, bolo to podložené bodovými záznamami, čo sme tam našli, bronzové predmety, keramiku a teda a teda a teda. Toto všetko, keď dáte nejak dokopy, tak aj napriek totálnej zničenosti toho mesta viete začať rozpoznávať v tých dátach nejaké súvislosti, očakávané jadra mesta, nejaké hustoty, osídlenia a podobné záležitosti. Zároveň to je vec, ktoré musí geodet alebo geoinformatik ovládať. Sú to aj veci, ktoré vlastne aj učíme na univerzite. Napríklad pred pádom režimu tam bol robený archeologický výskum, vznikol takýto plán, klasika zgeoreferencovať, zvektorizovať, nejakým spôsobom podložiť so starými snímkami, previesť do 3D. Jednoducho odrazu zistíte, že z lokality, ktorá je totálne rozbitá, sa dá kvôli GISom a kvôli tým basic skills, ktoré ako geoinformatici ovládame, pomerne veľa vyťažiť. Vec, o ktorej nebudem hovoriť veľa, je GIS ako dokumentačný nástroj, myslím ten veľký dokumentačný nástroj na úrovni celého štátu alebo Európy, využívané hlavne v ochrane kultúrneho dedičstva. Len spomeniem, že na Slovensku od 96. sa robí niečo, čo je ako CEHAN, Centrálna evidencia archeologických nálezísk. Teraz napríklad, čo je veľký projekt, tak to je PAMIS, pamiatkový informačný systém, na ktorom robia na pamiatkovom úrade a ja dúfam, že niekedy o tomto urobia aj prezentáciu, lebo je to veľmi zaujímavá vec, čo sa týka využitia open source nástrojov, veľmi zaujímavá vec, čo sa týka využitia rozličných dátových zdrojov a problémov, čo tam treba riešiť. Ale napríklad, prečo GIS archeológii na Slovensku moc dlho nefungoval, je to, že začalo sa s tým, aj sa na tom robí, ale keď si to porovnáme s Čechami, na Slovensku máme možno pár tisíc alebo stovák záznamov, v Čechách je tých záznamov asi 800 tisíc. Majú archeologický informačný systém Českej republiky. Toto je len fragment toho, čo s 800 tisíc dátami vieme robiť, dobre datovanými. Takéto veľké dáta už umožňujú vylúčiť aj odlahlé hodnoty. Momentálne robíme na článku, kde modelujeme vývoj populácie v čase. A vie to naozaj zodpovedať asi 6000 rokov vývoja českej krajiny, ale tak matne dúfame, že jedného dňa toto bude aj na Slovensku. A, takže toto bolo GIS ako dokumentačný nástroj. Naozaj na výskume, ja už postupne aj ako geodet pôvodne vzdelaním som kompletne prešiel s CADom v podstate na GISy. Kedy stále rešpektujem, viem, aké majú využitie a kedy sú vhodnejšie, ale tá potreba je čoraz menšia a menšia. Potom vám ukážem aj GIS ako analytický nástroj, bude to na zopár prípadových štúdiách.
Začnem Slovenskom a takou vecou, ktorú som ja ešte kedysi riešil na dizertačku. Potom som vyhlásil, že je to hrozná blbosť a teraz práve to, čo som ukazoval v Čech, ukazuje, že práve že nie je naopak, že to má význam. A to je predpovedanie minulosti. V podstate je to aj vec do praxe, kedy požiadavky archeológa by boli najradšej, keby mohol sledovať tie stavebné práce, mohol by zdokumentovať archeologickú situáciu, zakonzervoval tie nálezy, prípadne zastavil stavebnú činnosť. S tým, že stavebník s tým má problémy, financovanie toho záchranného výskumu, etický rozmer je ten, že stavebník to stáva kvôli svojmu zisku a vlastne kvôli tomu ničí kultúrne dedičstvo na všetkých, zdržanie stavebných prác, nutná zmena stavebných plánov, zastavenie stavebnej činnosti. Je z toho často boj na život a na smrť a dosť by tomu pomohlo vedieť dopredu, že kedy, či má očakávať nejaké archeologické nálezisko, archeologickú lokalitu, alebo nie. A také istady je zo stredného Slovenska, kde teda sme využili asi 800 záznamov pozbieraných s rozličnou kvalitou. Je to 800 záznamov o archeologických lokalitách, kde sa našli. Princíp bol ten, že na miestach, kde sa našli archeologické lokality, sme hľadali ekoparametre. Keď sme našli nejaké závislosti a súvislosti s krajinou a oddelili sme to, že to je naozaj niečo obecný jav krajiny, ale niečo výnimočné, tak sme hľadali podobné miesta. Využívali sme analýzy reliefu od tých najzákladnejších morfológií, sklon, orientácie na svetové strany, až po pomerne pokročilejšie veci, ako prísun energie, pomerne dôležitý pre poľnohospodárstvo, rozličné formy zakrivenia reliefu, ako vyjadrenia obranného faktoru, útočného faktoru terénu, pôdy, to nám vždycky kvôli kvalite týchto dát na Slovensku robí problém. S tým, že napríklad často sme riešili typický problém dát. My modelujeme javy minulé na súčasných dátach. A už si len zoberte, toto, čo vidíte, je meandrovanie rieky Hron, zachytené na prvom, druhom vojenskom mapovaní, 10 000 a ešte aj modelovaní potenciálnych vodných tokov. Jeden z takých veľkých problémov, napríklad v súčasnosti, budem o tom hovoriť, nám veľmi pomáha LIDAR, ale LIDAR zachytáva nemilosrdne krajinu v súčasnom stave a ide o to, ako tú krajinu vymodelovať dozadu. Je na to viacero techník, dá sa to, ale s istými obmedzeniami. Obdobne hovoríme o človeku a ľudskej činnosti. A pokiaľ vieme v tých gisoch modelovať veci dobre, tak prečo to tak nerobiť? Si zoberte, že jeden z základných faktorov prežitia je vzdialenosť od vody. Stredná Európa preto vždy bola tak osídlená, lebo má veľmi bohatú vodnú sieť a keby si zoberete to klasické buffer a euklidovskú vzdialenosť a vzdušnú čiaru, tak zistíte, že k vode je tu blízko takmer všade. Ale keď začnete modelovať to, že do kopca vám, po rovine to ide síce ľahko, ale do kopca to ide ťažšie a ťažšie a ťažšie, ale rovnako je to aj s dole kopcom, že do istého dolu kopca to ide ešte relatívne dobre, ale potom už vydávate viac energie, tak odrazu, keď prevedete tieto vzdialenosti z metrov a prevedete ich na čas chôdze a podobných vecí, tak zistíte, že ono síce zdanlivo je to všade, ale v skutočnosti na niektoré miesta sa musíte dostať vode aj hodinu a podobné záležitosti. A potom porovnávanie vlastností krajiny. Je to síce klasická bivariančná analýza, ale veľmi dôležitá. Ja napríklad používam porovnanie, že je síce pekné, že zistíte, že 90% lokalít sa nachádza na svahu do 5 stupňov, ale čo s tým, keď zároveň zistíte, že 90% krajiny na danom území má svah do 5 stupňov, tedy ste až tak nevyhrali. A musíte riešiť pomerne nepríjemné záležitosti, typické pre geografické záležitosti, a to sú autokorelácie. Dámo, ja hovorím o sklone terénu, lokálnom reliefu modele, nejaké rim indexe a podobných mnohých vecí. Všetko je to svojím spôsobom len funkcia výšky a musíte riešiť to, ako tieto korelácie svojím spôsobom odstrániť, aby vám to nedávali príliš zbytočne vysokú váhu. A potom ďalšia z vecí, ktorá patrí do problematiky, že riešenie toho, že riešime ľudskú populáciu. Binárny prístup versus fuzzy logika. My by sme v klasickom vysovskom prístupe vedeli tvrdiť, že lokality sú vhodné do vody, do vzdialenosti o 300 metrov. Ale čo keď je tá lokalita 300 metrov a 1 cm?
Alebo čo skôr sa pozrieť na tú realitu, že ono je síce pekné pri vodnom zdroji, ale asi nie úplne, lebo lokálne zmeny, lokálne zrážky a tade a tade. Vy viete krásne namodelovať pomocou fuziologiky, či už pomocou nejakého expertného odhadu alebo pomocou induktívneho prístupu závislosti, že napríklad hodnostných lokalít pri vode není do 50 metrov, potom to začne stúpať, čo je do 100 metrov, do 300 metrov je to veľmi vysoký parameter, potom to pozvolne začne klesať do 400 metrov a potom začnete využívať rozličné operátory z fuziologiky, hľadať spôsoby, ako to kombinovať, prelínať. Tento obrázok hovorí o tom, že tie isté dáta na rozličné spôsoby kombinovania vrstiev dokopy a rozličné výsledky. A ďalšia vec, podobná ako nielen meteorológia, ale všetko. A čokoľvek, čo modelujete, by ste mali validovať. Pretože je pekné robiť od stola nejaké predikčné modely, ale pokiaľ buď nevidíte do terénu, alebo pred tým počítačom neskriete určitú vzorku na externú validáciu, tak si len vymýšľate. A zároveň, ja som mal napríklad rád predikčné modely, ktoré by vyšli s 50% presnosťou, čo znie síce pekne, ale znamenalo by to, že v praxi by som došiel do terénu a povedal by som, že no, buď tu bude lokalita, alebo tu nebude lokalita. A takýchto modelov vy vygenerujete niekoľko desiatok až stovák, s tým, že ich ovalidujete, meníte vstupné parametre, pretože naozaj tie parametre do minulosti sa ťažko modelujú a hľadáte tie modely, ktoré vám ukazujú taký najlepší pomer výkon-cena. To znamená, vedia predikovať čo najviac archeologických lokalít na čo najvyššom území. A v podstate týmto spôsobom funguje napríklad meteorológia. Keď si každý deň pozriete Aladdin a podobné modely, tak vidíte, že to sú niekoľko desiatok modelov s rozličnými vstupnými podmienkami a vyberajú sa tie, čo vyjdú najčastejšie. Takže toto bola ukážka zo Slovenska. Brian, kedysi som si myslel, že to až tak zmysel nedáva, bolo by to veľmi nadlho vykladať, že prečo som si to myslel, ale práve tie dáta z Čiech, kedy to nebolo na 800 lokalitách, ale na 800 tisíc lokalitách, ukazujú, že práve že naopak význam to má. A potom taká ďalšia aplikácia, keď využijeme GIS na analýze, je napríklad v Majskej oblasti. Máme tam archeologický výskum od roku 2009 do 2013, je tam Slovenská technická univerzita. A je to napríklad taká otázka, že či GIS si vedia pomôcť zodpovedať, čo viedlo ku kolapsu majskej civilizácie. Pretože to bol naozaj kolaps v pravom slova zmysle. Keď Rím skolaboval, tak to bola len transformácia. My sme pozostatky rímskej civilizácie. A ja napríklad stále tvrdím, že archeológovia sú neviem či prví alebo poslední svedkovia toho, keď si civilizácia podpili konár. Takže ukážem, ako sme využívali dáta pri modelovaní týchto vecí. S tým ale tu si dovolím takú malú odbočku, ktorú používam často ako strašidlo na študentov, ale pre mňa je to veľmi dôležitý príklad. Ako geodety, ale aj teda geoinformatici, sme mapovali predklasické centrum Vašaktunu 7 rokov. Je to rozloha tuším 30 hektárov a za tých 7 rokov sme tam dali tuším niekoľko desiatok tisíc bodov. To mapovanie bolo teda pomerne drsné, naozaj, že človek sa zabavil. Toto sú mnohí kolegyne geodetky po týždni výskumu. A budovanie bodových polí, o tom by som vedel porozprávať svoje príbehy. A zúčastnilo sa toho niekoľko desiatok expertov, akademikov a robotníkov. Potom došiel lidar a 18 tisíc bodov sme dali za 7 rokov, to sme boli dobrí. Došiel lidar, vybavil to za 3 sekundy a tých bodov tam dal asi 450 tisíc. Ten príklad používam stále kvôli tomu, že ten lidar nás nepripravil o prácu, len práve tým, že sme to mapovali, tak sme vedeli, čo tam vidíme. A jednoducho robíme s rádou vyššími objemami dát momentálne. Predtým sme na danom území poznali 400 štruktúr, teraz ich poznáme 12 tisíc. A to územie bolo skúmané 100 rokov. Ten lidar nám umožnil hlavne preniknúť cez to nepreniknutelnú džunglu. Tuto vidíte rozličné štruktúry, loptové ihriska, pyramídy a podobné záležitosti. Vybíhali sme napríklad na STUčke v rámci tohto projektu aj špecializované vizualizácie, o ktorých ale teda ešte budem hovoriť v tej časti, keď budem hovoriť o GIS-e ako vizualizačnom nástroje.
A teda, čo napríklad vidíme na tom Lidare? Je to také osídlenie. Obrovská výhoda Lidare. Predtým sme tu džunglu, my tam sme od 2009. Výskum je tam zhruba 100 rokov. Prečesávali buď systematicky, alebo náhodne, alebo na základe informácií od informátorov, ale aj tak v džungli, kedy ja by som nevidel na ľudí, čo sú tu v prednom rade, ste nevedeli nájsť nič iné ako štruktúry, ako chrámy, veľké pyramídy, astronomické observatória, proste sídla elít. A toto je ukážka toho. Toto sa odrazu Lidar zmenil. Odrazu to nie sú tie veľké flaky a veľké štruktúry, na ktoré naozaj náhodne narazíte, ale sú to desiatky až stovky až tisíce drobných fliačkov, čo sú platformy domov bežných ľudí, houses of commoners. A pritom každá civilizácia bola stavaná práve na bežných ľuďoch, takže je to úplne iný pohľad na mesto a podobné záležitosti. Vidíme tam zrazu uličné siete, vidíte tam systémy zavlažovacie a podobné záležitosti. A takže toto je ukážka tých domov, ktoré predtým by sme nemali šancu, akokoľvek by sme prečesávali tú džunglu nájsť. Toto vám ukážka, že zhodou okolnosti ešte stále stávajú podobným štýlom. Toto je napríklad aj to, ako to zmenilo stav poznania. Toto je pred príchodom Lidaru, ako sme si vyrobili nejaký, že máte tu centrálne mesto a toto sú nejaké obslužné osady. Ale potom tu pribudli naozaj 12 000 štruktúr, 7 000 budov a 5 000 terasovitých systémov a už viete rátať hustotné povrchy, už viete rátať to, čo je dominantné, to, čo je menej dominantné, viete to dať do nejakého širšieho kontextu a viete s tým omnoho lepšie odpovedať na mnohé otázky o tej civilizácii. Tu robím takú malú odbočku, ako Majovia stavali. To je tiež pre nás dôležitá vec, ktorá vyplynula z tých analýz Lidaru. Jednoducho potrebovali postaviť nejaké takéto štruktúry a tí ľudia neboli moc blbí. Ono to neboli žiadni UFO-slovania a tak. Keď potrebujete postaviť takúto platformu, tak odrazu na tom Lidare vidíte kameňolomy. A vidíte, že tie materiály pomerne zblízka nosili a tú krajinu pretvárali na aj tie kameňolomy na svoje iné potreby. Tuto je napríklad jedna z najväčších pyramíd v celej oblasti, kde naozaj vidíte pyramídu, odrazu tam vidíte kameňolom a ešte vidíte aj rampy, ktoré iní tie kamene prevážali. Tuto súku mám kvôli tomu, že veľmi často, keď poviem majská civilizácia, tak sa na vás zavesí hneď niekoľko ufoslovanistov a scientológov a vykladajú vám o pristávacích plošinách, tak na nich mám len túto jednu odpoveď, ktorú asi nebudem prekladať. Ale napríklad, čo môže pomôcť aj pochopeniu majskej spoločnosti a pradiva, čo ich spájalo, je napríklad cestná sieť. Majská civilizácia poznala koleso, ale nepoužívala ho. A napriek tomu stávali cesty, ktoré boli 25 metrov široké, boli kvalitnejšie ako rímske cesty a ťahali sa celou tú oblasťou. Takmer som chcel povedať, že džunglou, ale v skutočnosti džungla je tam teraz, ale aj tie dáta z Lidaru ukázali, že v minulosti to bola totálne odlesnená a až antropogénna krajina, že tam nebol snáď metr štvorcový, ktorý nebol pretvorený človekom. Takto vraj vyzerajú, keď letíte nízko v džungli, takto vyzerá, kde už tá džungla bohužiaľ mizne. A toto všetko vám vie veľmi pomôcť rozpletaní toho pradiva a vzájomných politických vzťahov a štruktúr. Ono totiž, keď my hovoríme o majskej ríši alebo majskej civilizácii, používame to ako skrátku, ale v skutočnosti to bolo spleť kráľovstiev a mestských štátov, ktoré sa medzi sebou tlkli do nevidím, podobne ako my v Indoeurópe. Takže a zároveň napríklad nebudete stavať tak nákladné cesty na svojich nepriateľov. Použijete to skôr na svojich priateľov. Mala vám to mi zodpovedať. Lidar nám pomohol identifikovať nové takéto cesty, tisíce metrov alebo desiatky kilometrov takýchto ciest, kedy už vieme povedať nielen, že odkiaľka medzi mestami, ale aj keď riešite nejaký pohyb v rámci intrasite archeológie, že pohyb v rámci mesta alebo pohyb, ako sa pohybovali k poľnohospodárskym oblastiam, tak toto všetko v Lidare vidíte. Na čo je to dobré? Nie sú to len tie vzťahy, ale naozaj, keď chcete uchopiť celú civilizáciu v jej dôsledkoch, tak musíte riešiť aj politické vzťahy. A robí sa to veľmi ťažko. Buď to robíte na základe epigrafie a písomných záznamov, ktoré ale vykradači úspešne pred vami ničia,
Alebo to robíte aj na základe priestorového modelovania. A ja som takmer z nôh spadol, keď som zbadal, že politika v majských ríšiach sa rieši pomocou Tiersenových poligónov. Tie som vždy prednášal študentom, ale vždy som sa tak hlavou kľúčil, že na čo je to dobré. Samozrejme, robí sa to nejak sofistikovanejším spôsobom, znova nákladové vzdialenosti, čas na prekonanie prekážok a podobných záležitostí. No a napríklad príčiny kolapsu. Jedna z tých teórií je poľnohospodárstvo, že tá krajina nedokázala uživiť tú populačnú explóziu alebo tú krivku demografickú, čo tam je. Archeológia neviditeľného. Toto je lidar. Vidíte tam niečo? Použijete špecializované vizualizácie, odrazu vám naskočí takáto spleť jemných kanálov, systémov, pravouhlých vecí, môžete to digitalizovať, môžete riešiť, akú to malo dĺžku, akú to malo efektivitu, prepojenie, vidíte tam celé zavlažovacie systémy, vidíte tam kanály, ktoré majú analógie v iných majských oblastiach, alebo v indiánskych oblastiach. Zároveň ale tento príklad, čo som použil na začiatku, že či tam vidíte niečo, je aj dobré varovanie, ako nerobiť veci od stola, ako nebyť archeológ kabinetného charakteru, pretože my sme si toto vyklikali akože parádny zavlažovací systém a rovnobežné kanály a podobné záležitosti. Potom sme boli za profesorom Dlapom z Univerzity Komenského a ten sa nás tak spýtal, že či nám niečo hovoria vertisoly a ťažké ilovité pôdy a to, ako sa vie pôda pomerne prirodzene správať a že vie vytvárať presne takéto štruktúry. Odrazu máme malý problém. Sú to kanály, sú to zavlažovacie systémy, alebo je to len správanie prírody. Takže nasleduje pomerne zložitý a náročný časový systém validácie, kedy naozaj musíte ozorkovať tú krajinu, ozorkovať to, čo vidíte v tom lidari, štatistickým spôsobom nejakým aspoň pár prvkov overiť. No a skúste hľadať taký nejaký majský kanál s prevýšením pár centimetrov na 100 metrov v majskej džungli. Niekde to prirovnal k tomu, že stopovať hada na skale. Ale niečo sa nám podarilo nájsť, vykopať, takže máme aj nejaké záznamy, máme naozaj aj nejaké overené kanály. A čo bolo napríklad aj zaujímavé, teda okrem rozličných systémov, ktoré sme vedeli identifikovať, terasy, záhrady a podobné záležitosti, tak znova, tieto terasy, to bola vec, ktorú objavil v rámci toho veľkého projektu lidarového slovenský tím a vyzeralo to hrozne nepravdepodobne. Lebo odrazu sa ukázalo, že v údoliach je niekoľko stovák terás, ktoré moc nedávali logiku. Bola otázka, či to není prírodný jav, alebo či to není nejaká takáto záležitosť. Zistili sme, že jedno sme prekračovali roky a nevedeli sme, že to terasa. Začali sme ju kopať, odrazu sme zistili, že tá terasa je hlboká 3,5 metra, široká už neviem koľko metrov. A napríklad sme zistili analýzou, že o mnoho viac objemu a materiálu a práce dali do takýchto zavlažovacích systémov. To len napríklad hovorí o osude starých civilizácií, že osudom každej starej civilizácie bolo hlavne si zabezpečiť obživu, až potom nejaké bývanie a podobné záležitosti. Vytvorili sme nejaké modely, ako vyzerajú tie terasy, a vytvorili sme kopec máv okolo toho. Ďalšie využitie tých dísov. Chcete riešiť naozaj stabilitu tej populácie. Začnite tam robiť prieskum medzi súčasnými poľnohospodármi. Sice sú to súčasní, ale používajú naozaj staré metódy. Začnite sa ich pýtať, že aká veľká jednotka plochy pri intenzívnom spôsobe hospodárstva, extenzívnom spôsobe hospodárstva vie uživiť tú populáciu. A začnete robiť, pripravovať rozličné modely pre rozličné plodiny a formy, toto je napríklad materiál na robenie šiat a podobných vecí, včelárstvo. A začnete takto analyzovať tú krajinu, začnete riešiť, či tam bol dostatok ploch na uživenie veľkosti populácie. Začnete brať vzorky pôdy, robiť chemické analýzy. Zistili sme, že mali asi väčší problém s fosforom. Začnete vytvárať modely poľnohospodárstva, ako sa robili, aké odstupy, ako to bolo efektívne, ktoré naozaj niektoré z týchto druhov teraz slúžili na zachytávanie práve tohto fosforu. A začnete potom používať rozličné metódy. Potrebujete napríklad odhadnúť veľkosť populácie. Jedna z veľkosť metód odhadu populácie je to, že na lidare zrátate všetky domy, zrátate ich výmeru,
Robíte viacero modelov, že koľko ľudí mohlo žiť v dome na daný počet štvorcových metrov. Urobíte viacero modelov, škrtnete odhadované hodnoty, vyrátate nejaké priemerné číslo. Teraz napríklad na tento výpočet populácie pre danú oblasť zabudnete. Lebo urobíte inú vec, zoberete polia, zoberete ich výmeru, máte tie dáta z agrikultúry, máte tie pedagogické dáta a začnete rátať, že no dobre, ale ako veľkú populáciu vedelo tieto polia uživiť. A keď sa vám tieto čísla stretnú, tak znamená, že ste pravdepodobne za A dobre, to znamená, že je to taká aj trošku cross-validácia, že populáciu overujete na základe domov, ale aj na základe toho, čo krajina vie uživiť. Ale zároveň aj viete povedať to, že keby napríklad sa ukázalo, že výrazne viac vám vychádza populácie, ako toho, čo dokázala pôda uživiť, tak viete naozaj uvažovať o tom, že toto mohlo byť jednou z príčinou kolapsu, že jednoducho tá krajina nevedela uživiť ľudí. Tuto sú nejaké výsledky, nejdem do detailov, lebo čas je čas. A úplne urobím takú malú odbočku, lebo celé je to aj trošku o tom, že s čím sa človek ako geoinformatik musí stretávať a aké vzdelanie musí mať, alebo proste čoho niekedy je v tom, tej džungli čapne. Jedna z vecí, kde nejde moc do detailov, že prečo, ale riešili sme astronomické observatórie, archeoastronómia. Majská civilizácia tým bola pomerne známa, možno ešte na základných školách ste sa učili, že robili tieto pozorovania. A vysvetlím, ako fungovalo to observatórium. Tu je pozorovacia pyramída, na ktorej ste. Tuto je umelý horizont, čo si urobili. Tuto sú nejaké pyramídky, ktoré fungovali zhruba takto, že počas rovnodennosti vyšlo slnko nad touto pyramídou, počas slnovratov túto, túto. A trošku sme to aj matematicky modelovali. Čiže znova zaujímavá vec pre geoinformatika. Je to kombinácia fotogrametrie s veľmi vysokým rozlíšením, je to kombinácia lidarových dát a je to zároveň aj kombinácia geodetických zameraní a plus nejakých archeoastronomických výpočtov. Napríklad sme zistili, že dokonca toto umelé plošina, tento umelý horizont slúžil na pozorovanie dráh Venuše. Pre nich to samozrejme nebola planéta, ale božstvo. Lenže toto, aby sme dokázali riešiť, tak sa človek odrazu musel vrátiť k tomu, čo celý čas neznášal na škole a riešil, že na čomu to bude. A to je napríklad deformácia rozličných zobrazení, kedy zachovávajú uhly, kedy zachovávajú dĺžky a podobné záležitosti. Potom napríklad moja obľúbená zábava bola, keď som zistil, že mám nejaké systematické odchýlky v polohe a prvé 3 roky geodeti netrafili UTM zónu. A pri tých výpočtoch to bolo relatívne nedaleko bolo rozhranie. To robilo celkom nepekné veci. Ďalšia vec záležitosti ako to, že nič nie je pevné. To je taká vec, novinka v QGIS 320, kedy sa istý Austrálčan rozhodol vyhlásiť vojnu VGS 84 ako stabilnému súradnicovému systému. Guatemala je na rozhraní troch tektonických platní a oni majú svoj nejaký pohyb za rok, desiatky rokov, až 2000 rokov a odrazu to musíte všetko takéto malé detaily zvažovať. Odrazu zistíte, že o súradnicových systémoch a podobných veciach viete aj to, čo ste nikdy nechceli vidieť, rovnako výškové systémy. Tuto je ukážka jednej záležitosti, našli sa pred 30 rokmi takéto masky. Oni sú parádne, vysoké 5 metrov, široké 20 metrov. A bolo by úplne krásne ich vykopať a nechať verejnosti. Lenže dva problémy. Jedna vec vápenec, druhá vec je prostredie tropického pralesu. Pred tými 30 rokmi, keď to niekto vykopal, tak mal veľmi lucidný moment a poznačil výškou ceruskou výšku, že ako tam tedy zamerali ich súradnicovom systéme a výškovom systéme. My sme tú masku po 30 rokoch reexkavovali, chceli sme vedieť, ako sa správajú konzervačné metódy a podobné záležitosti. Tak sme tú výšku aj premerali a odrazu sa ukázalo, že rozdiel je 6,3 metra. Z toho vznikla veľká panika, že aj ten pán to dobre meral, aj my tvrdíme, že to dobre meráme. No tak sa potom začnete tých archeológov pýtať, že a aká výška? Či je to nad povrchom, nad Karibským morom, Atlantikom, geoidom? Musel som vykladať, čo je to geoid. A ktorým modelom geoidu, lebo to nám tiež robilo celkom slušné odchýlky.
Takže človek, ak si myslí tak naivne, že kokos, že ja som chcel robiť bioinformatika, že vychádzam z toho, že pokiaľ to vyjde na Slovensku, tak je to dobré, tak odrazu musíte riešiť veľmi nepekné záležitosti. No a to nevrajac o tom, že fakt Whisky Tango Foxtrot, keď som zistil, že okrem kartografického a astronomického severu existuje ešte aj magnetický sever, a že tam sa 100 rokov robilo výskumu akože s kompasom v ruke, a teraz za 100 rokov odsledovať akože odchýlky magnetických polí to človeka pobavilo. Oprať si notácii to radšej pomôčim. Dobre, GIS ako nástroj na vizualizáciu. To som pomerne rýchlo preletel, dá sa s tými analýzami robiť tisíce vecí a z rozličnej oblasti. A tu GIS ako nástroj na vizualizáciu, tamto rozvediem asi na prípade LIDAR. Myslím si, že už v tejto spoločnosti je veľmi dobre známe, že na Slovensku konečne začína byť dostupný LIDAR a myslím si, že vo veľmi vysokej kvalite aj hustote. A naozaj, ak som dlhé roky nadával na dostupnosť slovenských dát, tak teraz som príjemne prekvapený. A znova tá archeológia neviditeľného, ešte sa k tomuto vrátim a bohužiaľ je to aj taká cenzúra, že vykrádači. Nemôžete, vidíte lokality, musíte zamlčať dejiny, lebo hneď by boli vykradnuté. A len ako ten LIDAR vizualizovať. A porobili sme okolo toho pomerne veľa výskumu aj práve na tom LIDARe v Guatemale, ktorý sme dostali predtým, ako došiel slovenský LIDAR, aj na diplomových prácach, toto je diplomovka Dominiky Stadníkovej, kde sme sa hrali s rozličnými formami vyjadrenia krivosti reliefu, rozličnými formami prelínania farieb, to, že či niečo odčíta farby, pridá farby, rozličná kvalita ľudského vnímania. Nadviazali sme na nejaké práce, či už Slovincov, niečo sme rozvinuli, čo sme mali článok Science, naprogramovalo sa asi 10 000 riadkov kódu. A odrazu ten slovenský LIDAR, ktorý bežne vidíte na geoportáli ako takúto zelenú plochu, ako som ukazoval, viete ukazovať v úplne iných súvislostiach. Viete napríklad zachytiť rondely. Rondely je niečo ako Stonehenge, on je tu 2000 rokov staršie, na Slovensku ich máme niekoľko desiatok. A čo viete, vďaka takýmto špecializovaným vizualizáciám zachytiť zmena v prevýšení 5 cm na 100 m. Viete zachytiť nížinné hradiska, viete zachytiť historické krajinné štruktúry. A aj teraz sme nedávno písali článok o tzv. Palimpsestoch. Kedysi bol pergament veľmi drahý, tak vždycky sa ten text zoškriabal a použil sa na novo a začal sa nám písať. A sú metódy, ktoré odhalia ten starý text na pergamenoch. A my s LIDARom máme toto isté, že my vlastne v súčasnej, ľudmi pretváranej krajine vďaka týmto metódám vieme odhaliť ich staré štruktúry a zámysly. A tuto je napríklad momentálne asi najväčšie mesto na Slovensku, ktoré je 4-krát väčšie ako to, čo bolo doteraz známe. A to, čo bolo doteraz známe, sa tvrdí, že je to najväčšie mesto v Európe. Ja by som aj niečo na to povedal a ukázal, ale som na kamere. Keď ešte som robil abstrakt tejto prednáške, tak som spomínal tam niekde, že chcel som povedať a vysvetliť, že toto všetko, čo som vám ukazoval na úrovni krajiny, tak to je len otázka mierky. Tie isté metódy sme nakoniec použili napríklad pri vizualizácii hieroglyfov v Sudáne. Alebo nemám tu tie obrázky, našiel som to, ale na vizualizácii rímskych mincí, čo sme robili v Bulharsku. Tam len treba presvedčiť počítač, že tá 100 mm veľká minca je v podstate 100 km široká krajina. To len taká tá univerzálna odnosť toho využitia. Dobre, ešte sa budem motať okolo toho LIDARu a tých vizualizácií. To, čo robíme, na čom som ja pracoval celú jar, bolo prevedenie celého LIDARu Slovenska na 25 cm na pixel. Má to pomerne veľký význam, čo sa týka kvality detailov a informácií, čo sa dajú vyčerpať. Som rád, že to práve využíva pamiatkový úrad. Využívam napríklad pri tom náročnú lineárnu interpoláciu. Nie je to kvôli takto jeden z dôvodov, že lineárna interpolácia je najrýchlejšia, ale má to mnoho iný pragmatický dôvod. Pri tak vysokej hustote vstupných dát, ako LIDAR poskytuje, tak pre mňa je omnoho cennejšie vidieť to, kde sa LIDAR nedostal a nedosvietil a vidím tam veľké trojuholníky, ako vidieť nejaké pseudo vyinterpolované plochy, o ktorých neviem, čo si mám mysleť. Začali sme integrovať do LIDARov aj budovy, alebo chcete nejak interpretovať nejaké plochy, tak trošku inak sa vám tie terasy interpretujú, keď tam máte nejaké informácie o domoch.
Zároveň ale k tým vizualizáciám vidím všetky možné limity, nedostatky, to je ten impostor systém, keď nemáte radi vlastnú prácu, ale napríklad vidíte aj obrovské, nielen archeologické lokality, ale aj starú zaniknutú krajinu, toto je Svätý Jur a Neštích, toto sú nejaké ramená Dunaja, toto je napríklad ťažba zlata pri Prievidzi. A toto všetko vám potom začne umožňuje prepájať nielen krajinu archeológiu, ale aj krajinu ekológiu. A neviem, prečo zase to vidím sudánske veci. To je také, všetko robíte na poslednú chvíľu. No a keďže času je málo o tom, ako GIS, ako vizualizačný nástroj, vedel by som vám porozprávať o tom, ako GIS pokazoval kartografiu. Zrovna na takom jednoduchom príklade, ako sú vrstevnice, aké musíte robiť poriadne. Zároveň ale som rád, že človek je aj v komunitách práve kvôli interpretácii vecí, či už na lidare v guatemalskom alebo slovenskom, som potreboval generovať vrstevnice 10 cm intervale. To skúste si vygenerovať pre celé Slovensko ako vektor nemožné. Tak som brčal na jedného nemenovaného vývojára QGISu a od verzie 3.14 je to tam zaprogramované ako on-fly vizualizácii lidaru. Dalo by sa hovoriť o 3D moduloch. Ak máte internet alebo chuť, pozrite si na Sketchfabe, dajte si na vyhľadať Sketchfab a pamiatkový úrad. Tam sú naše vizualizácie lidarov o vysokom rozlišení u vybraných hradíc aj s parádnymi popismi. Využili sme to pri modelovaní starej krajiny, hľadaní pevnosti a čo som znova vďačný za vývojárom QGISu, tak to je to, že v posledných verziách začali integrovať mračná bodov do QGISu a mne to neskutočne pomáha pri hľadaní starej krajiny, starých priestorových súvislostí a podobne. Dobre, posledná minúta, budúcnosť. Rúti sa na nás ďalšie lidar, bohužiaľ sa dorútilo, preto je táto prezentácia robená na poslednú chvíľu. Typický problém takýchto lidarových archeologických tímov je zhruba tento. Ten prvý lidar z Guatemaly, ten môže za jeden rozvod a jedno rozpadnuté manželstvo. Hráme sa s rozličnými vecami od rozšírenej reality, cez neurónové siete, veľmi nám pomáhajú z Košíc, docent Bunzel, teraz neoslovili z Holandska, Univerzita v Leidene, že chcú práve tieto rondely, čo som spomínal, hľadať pomocou neurónových sietí v lidare a hyperspektrálnych dátach. No a možno taká anekdotka na záver, rád citujem kolegyňu, ktorá tu sedí, tak táto konštatovala, že v 2016, to bolo ešte obdobie pred lidarom v Guatemale, tak tedy nás ruky boleli od mačety a v 2019, keď sme dávali dokopy tých 12 000 prvkov, nás už ruky boleli od karpálneho tunelu a od myši. Takže ja to zhrniem na záver. Asi by som to zhrnul dvoma slovami. Jedna vec, že interdisciplinarita. Myslím si, že to je super na archeológii, že to je jedna z najinterdisciplinárnejších vied, čo poznám, že prepája od biológie, botaniky, histórie, geológie až po neviem čo všetkého. Podobná je geoinformatika. Sami ako geoinformatici viete, že sú to aj dáta, satelitné snímky, diaľkový prieskum zeme, vektorové dáta, že je to o databázach, je to o programovaní. Akurát ostáva mi z toho taký ten impostor systém, že robím s tým kultúrnym dedičstvom 20 rokov a stále s vyplazeným jazykom, že čo ešte všetko by som sa mal doučiť a čo všetko neviem. Dobre, končím obrázkom majského pitného rituálu. Takže myslím si, že tým, že sme tu, máme tu bar otvorený a podobne, tak sa môžeme strískať, jak starí majovia. Ďakujem za pozornosť a ďakujem aj za toto podujatie a za pozvanie.